To, aby sme tú silnú stránku docielili, tak potrebujeme urobiť konkrétne veci. Začať si uvedomovať ten svoj talent. Môžeme si to ukázať kľudne aj na slajde, že potrebujeme najprv ako keby také tie znalosti o tom, že čo ten môj talent vlastne robí, ako sa prejavuje. Je veľmi aj zaujímavé sa pozrieť na to z pohľadu, že talent nám prináša aj nejaké svetlé veci, to znamená nejakú hodnotu do nášho života, ale takisto prináša aj tienisté veci. A keď ja tým veciam porozumiem, mám tie znalosti o tom talente, potom to používam v praxi, tak získavam zručnosti a skúsenosti a potom sa môžeme dostať až k tomu, že z toho môjho neobrúseného talentu sa stane taká silná stránka. Ako taký už pekný, lukratívny, obrúsený diamant. Keď si predstavíme napríklad taký talent achiever, čo je produktívny, tak človek s týmto talentom je fakt maximálne produktívny vo svojej práci. Každé ráno si pripraví nejaký to-do list, snaží sa tie úlohy, ktoré má urobiť a prináša mu to hodnotu do jeho života. Ale takisto mu to prináša aj nejaké neduhy, nejakú tú tienistú stránku, tým, že je na seba extrémne náročný. Alebo, povedzme si úprimne, náročný aj na ostatných okolo seba. No a práve keď tieto veci si zvedomí a začne nad nimi premýšľať, tak z tohto talentu cez znalosti, zručnosti a použitie v praxi môže docieliť nejakú veľmi peknú silnú stránku. Napríklad to, že nikde nebude meškať. Tak to je taký ten jednoznačný rozdiel medzi talentom a silnou stránkou.